Ahojte, momentálne sa nachádzam v horskom stredisku Štyrk, čo je cca 50 minút autom od slovenských hraníc. Poďte si so mnou porovnať cenu apartmánu 2 roky dozadu a teraz. 2 roky späť bola možnosť rezervovať si v tomto krásnom 5-hviezdičkovom hoteli Aries apartmán o výmere cca 25 m2 s balkónom, vrátane garážového státia a teda možnosti využívať všetky rozsiahle hotelové služby vrátane akvaparku. A cena bola vtedy cca 95 000 eur bez DPH. Je to naozaj pekný komplex, nachádza sa v dobrej lokalite, na dobrej ulici. Momentálne je oproti cez cestu vo výstavbe tento 4-hviezdičkový hotel, ktorý taktiež ponúka možnosť rezervovať si apartmán, dajme tomu v obdobnej výmere 25 m2 s balkónom, garážovým státím a taktiež teda v kompletnom vybavení. A cena takéhoto apartmánu dnes je 140 000 eur bez DPH. Takže 2 roky dozadu 95 000 eur bez DPH. Momentálne 140 000 eur bez DPH. Naozaj odporúčam v prípade možností kupovať nehnuteľnosť teraz a nečakať na nejaké zníženie cien, ktoré reálne nepríde.